Aj v rokoch poznamenaných vojnou a komunizmom... Takže už spolu chodíme? Neviem. Zatím spolu kulháme. Majú rodičia presnú predstavu o tom, ako má vyzerať šťastie ich detí. Mirek, nikdy nebude stačiť, to nemá žiadnu ambici, vôli sobie nieco dokázať. Stáhnete k sobie dolu a ty to hejdou budeš litovať, ale to už bude pozdě. Ja už lituju. Ano? Lituju, že si k nám vrátil. Finále koprodukčného seriálu RTVS. Co to zase bylo? Moje srdce. Ty nemáš žádný srdce. V réžii Jana Hřebejka Záhradníctvo. V premiére v nedeľu o 20:30 v dvoch častiach za sebou na Jednotke.